Pekný deň, priatelia. V takomto domčeku sa budete cítiť príjemne. Hľadáte miesto, ktoré má dušu a poctivý základ? Predstavujeme vám tento obývateľný domček v malebnej obci Vlachovo, obec roka, ktorý si zachoval svoje čaro a čaká na váš nový príbeh. Prečo si vybrať práve tento dom? Okamžite obývateľný. Bývať môžete i hneď a modernizovať postupne podľa vlastných predstav. Poctivá stavba. Dom z tohto obdobia predstavuje kvalitný základ pre váš nový domov s neopakovateľnou atmosférou. Flexibilita. Upravte si ho ľubovoľne tak, aby presne vyhovoval vašim snom. Skvelá lokalita. Vlachovo ponúka pokojné bývanie v krásnom prostredí s dobrou občianskou vybavenosťou. Množstvo prírodných a kultúrnych pamiatok, turistika, lyžiarske vleky. V obci je nové kúpalisko. Vdýchnite tomuto miestu nový život a vytvorte si domov alebo chalupu, do ktorej sa budete každý deň tešiť. Príďte sa presvedčiť na vlastné oči, že sa tu budete cítiť naozaj príjemne. Čo môžete stratiť tým, že sa na dom pôjdeme pozrieť? Získať môžete vysnívané bývanie? Nezmeškajte túto príležitosť a dohodnime si obhliadku ešte dnes. Volajte teraz. Teším sa na naše stretnutie.